Dneska tá panenka bola fakt, fakt chutná ako z reštaurácie. Kto ti pomáhal? Mama? Nie, nie. Mojím pomocníkom bol môj mami priateľ. Určite musím dať veľkú vďaku môjmu pomocníkovi. Priznávam sa, bol kuchár kedysi v zahraničí a takisto aj v niektorých hoteloch na Slovensku. Chlapci sú lepší kuchári ako ženy. Určite, áno, to priznávam. No, snažila som sa ísť podľa seba. Ja som presvedčená, že to Peťka sama neuvarila. My máme dôkaz, že uvarila. Haha. Že mi iba pomáhal, naozaj sme sa do toho nejako nemontovali, že počúval ma teda na slovo, povedal, že dneska mu príkazy môžem dávať ja. Teda ja som bola skôr tá, ktorá mu rozkazovala a hovorila, čo má robiť, čo má nakrájať, čo má priniesť, ako by mi mal on kázať, čo a ako. Určite si to varila ty? Čo? On mi radil, keď som niečo nevedela, že náhodou som sa opýtala, tak mi povedal, že koľko ju mám tam mať otočenú, kedy ju mám dať do rúry, na koľko stupňov. Čiže to sú tie najdôležitejšie informácie. Áno. Ja aj váš slova. Takže mi vlastne v tomto mi dosť pomohol, takže zásluhu si nemôžem zobrať na seba. Ona nemá ani tie roky, ani tie skúsenosti, ani tie nervy, aby to len tak uvarila sama. Určite, on jej veľa pomohol. Teda pire som sa snažila robiť sama. Výborné. A s tou omáčkou mi tiež trošku pomáhal. Myslím si, že dnešné jedlo bez profesionálnej pomoci by úplne ináč vyzeralo. Nerozumiem tomu, že si moje superky myslia, že všetko za mňa urobil môj pomocník. No a povedz, keby tu nebol, dala by si to aj sama? Popravde. Dala. Nie, akože popravde áno. Som presvedčená, že keby to robila sama, bez profesionálneho kuchára, tak by to nedala. Ak by som pomocníka nemala, tak určite by som to navarila. Takisto ako dneska. A bolo by to aj takéto isté, dobré? My sme to skúšali asi pred týždňom a nevidím v tom až taký veľký rozdiel. Možno moja panenka vtedy, keď sme robili, bola o minútu dlhšie tam, ale nebola prepečená. Jedna minúta pri panenke spraví veľmi veľa. To, že Petre pomáhal niekto, určite strhávať body nebudem. Zariadila si to tak, ako chcela a urobila to úplne super. Dneska som naozaj videla tú pomoc od toho profesionála, bolo to naozaj evidentné. Ja si hneď požičiam toho kuchára, nech mi to dojde uvariť on. Braňo, máš čas?